Koho hráte v predstavení Káťa Kabanová? Tak našej Káti Kabanovej predstavujem Borisa, vlastne milenca Káti, ktorý sa beznadejne zamiluje. Je to vlastne synovec Dikoja, takže nepochádza úplne z tej dediny, kde sa vlastne dej odohráva. Vyrástol v Moskve a bezhlavo sa zamiluje do Káti, čo spôsobí samozrejme nejaký milenecký trojuholník a s tým súvisiace následky. Ako by ste konal vy na mieste Borisa? Keby som sa mal ja rozhodovať, tak by som asi Káťu prehovoril, aby šla so mnou. To by sme ale teda značne posunuli dej opery a skončilo by to happy endem, čo asi Janáček nezamýšľal.